Je na čase ukázať si aj druhý závodný trail. Bude to trail Loxová, opäť to prevedie Lukasko a Archie. Ukážka druhej závodnej jazdy Loxová trail. Poď, poď. Vrchná rozbiehacia sekcia. Malý transfer. A už ideme do technickej. Tu sa ukáže, kto má koľko sily. Poď, poď. Wow, Archie posiela boner. Ten si ide. Opäť prenasledujem Archieho a Lukaska. Lukasko udáva tempo a berú inside. Dobrý výber stopy, dobrý. Ja beriem vrch. Lávka, tá sa samozrejme dá aj obísť. A ideme do ďalšej technickej sekcie. To si skočíme. Step up, dropík. Nadbehni až vrchom, no. A poď, pokračuj. Beriem vonok. Poď, poď, pridaj. A vchádzame do posledného lesa. Tu nás čaká mierna šlapavá rovinka. Takže tu musíš do seba dať maximum. Poď, poď. A už šlap, šlap. OK. Posledných pár zákrút. A sme v cieli. Poď ešte. Rozdo Kids Race, vidíme sa.